Milí priaznivci enkaustiky, volám sa Janka Bakičová, milujem maľbu horúcim voskom, pomáham ľuďom kreatívne tvoriť, objavovať svet farieb a prostredníctvom nich si zlepšovať svoje zdravie, emócie a každodenný život. Dnes mám krásny a slávnostný deň. Po niekoľkých týždňoch sa mi podarilo ukončiť druhý stupeň online školy enkaustiky. Čo v tomto druhom stupni enkaustiky nájdete? Čaká na vás množstvo videí, inšpirácie, tém a najmä odovzdania všetkých mojich skúseností, vedomostí, experimentovania vám všetkým, ktorí sa už venujete enkaustike alebo uvažujete, že s enkaustikou začnete. Milí priaznivci, čo vás čaká vo vnútri online školy druhého stupňa? Ja tomuto stupňu hovorím tzv. Americká enkaustika. Povieme si, aké základné podkladové materiály potrebujeme, aké materiály a aké nástroje sú potrebné k tvorbe americkou enkaustikou. Ďalej si ukážeme, aké môžeme používať doplnkové materiály. Budeme pracovať so šelakom, s tušmi, s grafitom, s lepidlom. A ja sa veľmi teším, ako sa pomocou videí naučíte kombinovať rôzne druhy materiálov, čo vás osloví, čo vás viac nadchne a vy si vyberiete svoj smer alebo materiál, ktorý budete v tvorbe používať. Je už iba na vás, kedy sa v online škole uvidíme. Dole pod týmto videom je tlačítko, vstúpte a na vás všetkých sa teší vaša sprievodkyňa svetom farieb, svetom enkaustiky Janka Bakičová.